Zdrvujúci záver kvalifikácie na Euro 2013 dostal našu futbalovú 21-ku do baráže o tento turnaj. Tým trénera Ivana Galada senzačne vyhral na 3 roky neporazenými Francúzmi a v poslednom zápase skupiny rozdrvil Kazachstan 6-0. Ivan Gala, tréner našej futbalovej 21-ky, je tu so mnou. Dobrý deň. Dobrý deň, vítajte, pán tréner. Príjemný dobrý deň všetkým prajem. Tak to sú také milé správy, čiže hneď gratulácie na úvod vám a vášmu tímu, že ste sa dostali do tej baráže. Tak našim cieľom bolo spraviť ľuďom radosť, ktorí sledujú šport, futbal a ktorí žijú takým pozitívnym životom. Ak sa nám to podarilo, tak sme radi. Ja si myslím, že áno. Aj tí Francúzi, jedno z najlepších manšaftov na svete v tejto vašej vekovej kategórii, 21-ky, 3 roky nikto ich nezdolal, vy áno. Tak ja si myslím, že to netreba preceniť, ale určite tomu treba dať nielen mediálnu, ale aj takú spoločenskú váhu, lebo v športe zdolať taký tím je veľmi náročné a ja som rád, že sa to chlapcom podarilo a že som ten tím viedol. A verím, že to nebolo naše posledné víťazstvo. Je to dobrá správa. Ja tiež verím, že to nebolo vaše posledné víťazstvo, ale to je taká zaujímavosť, že vy ste teraz postúpili z druhého miesta medzi tými 4 najlepšími druhých miest v jednotlivých skupinách, ste boli vo vašej, ale zaujímavosť je, že ani tým prvým vlastne to, že celú tú kvalifikáciu vyhrali, nezabezpečilo postup na majstrovstvá Európy 21-ročných. Všetci tie prvé miesta a takisto tie 4 druhé musia ísť do baráže. To je zaujímavé. Tak ja by som to nenazval baráž, ale play-off, tam vlastne play-off. Sa budeme vyraďovať a do Izraela sa dostane len 7 najlepších mustiev. Ja by som išiel skromne, tak ako do celej kvalifikácie, aj keď sme mali fázy po troch víťazstvách, že sme možno boli trošku sebavedomejší, ale nepôjdeme do baráže ako favorit, ale pokúsime sa urobiť ľuďom radosť, tým, ktorí nás sledujú. A zároveň chceme zarmútiť aj tých, ktorí nám neprajú. To bude, no tak to vám držím palce k tomu, aby ste ich zarmútili čo najviac. Není ich málo. Veru, veľa ľudí vám neverilo pred tými poslednými dvomi zápasmi, že sa vám to ešte podarí takto vydolovať tú baráž. Viete, pokiaľ je to komunita zo širokej platformy spoločnosti, tak to nie je až také zlé, horšie je to, keď sú to ľudia z vášho blízkeho okolia, ale taký je trénerský život. Teda. Samozrejme, taký je trénerský život. Hovorme radšej o radosti, o tom, že sa nám to podarilo a že máme pred sebou ďalšie výzvy. Uvidíme, čo nám prinesú najbližšie hodiny a dni, pretože veľa vecí je ešte otvorených. Koho by ste si, pripomeniem, že teraz letíte, v piatok je to žrebovanie baráže, koho by ste si tak prijali do toho dvojzápasu? Teda bude sa to hrať na domáci a zápas vonku? Ja by som si prijal supera, ktorého môžeme poraziť. To je ale, ktorý, povedzte z tých, ale neviem vám povedať, či to 13, budú vynikajúci. 14. Nie, pozor, musím vás upozorniť. Len 6 mustiev môžeme dostať. Mužstva sú podľa rankingu UEFA rozdelené. Aha. Čiže môžeme dostať Talianov, môžeme dostať Holandianov, Nemcov, Španielov, Čechov a Angličanov. A takže som si myslel, že vyberiete vonku aj Brazíliu. Tá našťastie nie je v Európe. A tu nie, ale myslím si, že kvalita teda týchto mustiev je dobrá a ja sa len teším, že sa budú naša generácia hráčov s nimi porovnávať a že aj my takisto pre nás, pre trénerov je to obrovská výzva, aby sme mohli súperiť z hľadiska taktiky, z hľadiska stratégie a z hľadiska play-off a postupu s top trénermi v európskej súťaži v tejto kategórii. No už ste medzi nimi aj vy, pán Galát. Čiže ešte raz gratulujem a teraz poďte povedať niečo o tom vašom týme. Mnohí to nesledujú, tú 21-ku. Ako vôbec to vyzerá? Sú tam nejaké, alebo teda vôbec, alebo trošku, sú tam nejaké veľké mená pre náš futbal? Máte tam nejakého nového Škrtela, Hamšíka, alebo, ja neviem, Miňa Stocha? Keď sme prvýkrát sa stretli s tým tímom, tak samozrejme, že sme sa snažili, pretože sa venujeme športu, tak ako v mediálnej oblasti, snažili sme sa prispôsobiť ten náš model seniorskému mužstvu. To znamená, keď vidíme kvalitné krídla, nazvem to v seniorskej kategórii, či je to Weiss, alebo je to Stoch, tak my sme možno s Makom a Lavkovičom hľadali nejakú identitu. Uh-huh. Podobne, keď sme objavili Dembera, tak vidíme v ňom nejakého nového Škrtela, alebo Kiša, Greguša a Kucku a podobne, aby som sa nejak nedotkol tých hráčov, ktorí už majú ten futbalový limit trošku niekde vysoko, to znamená aj na poste hrotového hráča, možno videli sme Viteka, vynikajúceho nášho futbalistu a my tam hľadali sme či už Šimoneka, alebo sme teraz objavili Oršulu, takže určite sme mali... Takže sú tam tí hráči, ktorí môžu ešte taký zamiešať schedule, karty aj v seniorskej reprezentácii. Áno, potom taký plán a podľa toho sme sa snažili, podľa typológie našej seniorskej reprezentácii, lebo to je našou úlohou, pripraviť aj našich mladých chlapcov. Ja som zachytil také meno Robert Mack, dal 2 góly v tom poslednom zápase, on hráva asi vonku niekde, v Norimbergu teda. No, aby sme to odľahčili, áno, bol som sa viackrát na neho pozrieť, je to príjemné vidieť ho hrať pred 50 000 divákmi, horšie je to pred 400, ale Robo mal rozhodnutie
v celej kvalifikácii v zápase proti Rumunsku na svojich kopačkách, na svojej zodpovednosti, ale som rád, že sa mu to podarilo v týchto dvoch zápasoch a bol súčasťou tímu, ktorý je vynikajúci. Čiže oni sú mladí, tak im asi chýba ešte také tie stabilné, vyrovnané výkony, alebo ani nie? Nechýba im úsmev, a to je pre mňa dôležité. Áno, stále dôležité. Sa smejú, to je fajn. To je dôležité, hlavne keď k tomu úsmevu prichádzajú aj tie výhry. No ale povedzte, pán tréner, keď už sa bavíme takto o mladých futbalistoch, pred dvomi rokmi sme hrali majstrovstvá sveta, obrovský úspech, postúpili sme zo skupiny, tam tá nádherná výhra nad Talianmi, potom výborný zápas s Holandiami, ale to je jedno teraz. Podstatné je to, že sme tam boli a je to obrovský úspech pre náš futbal. Ako sa to odzrkadlilo v mládežníckom futbale? Sme na tom lepšie, ako sme boli pred tými dvomi rokmi? Alebo keby ste boli otvorení, povedali by ste, že nevyužili sme to? Tak toto by bola skôr otázka na neexistujúci post ministra športu, lebo to si myslím, že by sme mali mať. No, máme ministra školstva a športu. No áno, ale ja rozumiem, ale špeciálna kategória ministerstva športu, možná, že aby sme to odľahčili, mohla by existovať. Ale ja osobne si myslím, že ten úspech sme nevyužili tak, ako by sme si možno všetci predstavovali. Nechcem hovoriť o chýbajúcich štadiónoch, o podmienkach, ale čo mňa najviac mrzí, čo môžeme ovplyvniť veľmi ľahko, to je vnímanie futbalu spoločnosti. A tie emócie sú negatívne a mňa to mrzí. Ja verím, že takýmito výsledkami, ako sme urobili my, prinesieme trošku pozitivizmu do nášho futbalu. Také dva body, keby ste vypichli, čo najdôležitejšie by malo byť tým pozitívnym momentom vo futbale, aby sme hovorili o tom, že áno, zužitkoval sa úspech. Tak ja si myslím, že by malo byť nadstavené hlavne na reprezentačných úrovniach schéma mládežníckeho futbalu. To určite by malo byť od 15 do 21. Tie kategórie by mali vedieť presne, ako hrať, akým štýlom a ako sa proste prezentovať. Napríklad Francúzi hrajú v 15-ke rovnako ako v 21-ke. Mm-hmm. Rovnaký štýl, rovnaká typológia hráčov. To nám možno chýba. A samozrejme, musíme sa obrovsky tešiť z úspechov, ktoré sme dosiahli. Postup na majstrovstvá sveta, kde sa, čo sa nám podarilo, bolo neskutočné. A verím, že ešte takýchto podobných úspechov budeme viac. A s tými problémami iste si viem predstaviť, ako by ste vedeli aj hodiny rozprávať o tom technickom zázemí štadiónov. To som nechcel, to sa nechcel. O tom nevieme všetci. Ale možno, že aj tí už dneska máme také profesionálne, máme majiteľov klubov, možno aj oni sami by mohli trošku. No, nechcem to otvárať. Posledná otázka, palčivá otázka nášho futbalu. Mnohokrát sa hovorilo o korupcii aj na tej vysokej úrovni, ako pán Venke, funkcionár zväzu bývalý, aj na tej nízkej úrovni, ako tí rozhodcovia a taký. Povedzte otvorene, ako vy toto vnímate. Časopis Týždeň priniesol aj veľké reportáže o tomto. Tie odhalenia boli naozaj také smutné. Ako vy hodnotíte tú našu ligu, to naše prostredie a korupciu v nej? Teším sa, že som sa s tým ešte nestretol a viac tomu nemám čo dodať. Nestretli ste sa s tým, ale asi ste o tom počuli, že? Nestretol som sa, to je dôležité. Keď sa stretnem, zavolám vám a spravíme takúto reláciu a určite vás poinformujem. Výborne, výborne. Tak na to sa teším, že budeme mať od vás informácie z prvej ruky. Pán tréner, ďakujem vám, že ste prišli. Bohužiaľ teda musíme skonštatovať podľa vašich slov, že ten úspech z majstrovstiev sveta veľmi sa nám nepodarilo pretaviť aj do reality, ale je tu zas úspech vašej 21-tky a dobrá vyhliadka do budúcnosti. Ďakujem pekne, že ste prišli. Dovidenia. Ďakujem za pozvanie a prajem veľa pekných chvíľ.